Chceli by sme sa pripojiť k zástupu gratulantov s kyticou vďaky za lásku, za roky, ktoré pohľadia, za Bosna dobrú noc a obetavosť, s ktorou sa staráte o svoje deti. Dnes sa k nám dostane pár milých slov od vašich najbližších, kvietok a malý darček na pamiatku. Vaše deti na vás mysleli už dávno pred týmto slávnostným okamihom. Teraz vám ukážu, ako veľmi vás ľúbia a nikdy nezabudnú, že ste tu boli pre nich. Nech sa teda rozvinie naša kytica, nech kvietok za kvietkom mierí k vám a pre vás. Yeah.
Dnes zazneli slova, tóny aj piesne na vašu slávu. Boli výrazom vďaky vašich detí za vašu lásku a pochopenie. Nech je teda každý deň v roku pre vás krásny a plný radosti a pohody. Ďakujeme za vašu pozornosť a prežite zvyšok tohto pekného dňa v kruhu vašich najbližších.